Statoční študenti sa zaviazali splniť úlohu na záchranu tohoto sveta. Prišli do Poľska, aby tam spolu mohli uskutočniť svoj plán. Každý jeden z nich vie, že to nebude ľahké. Našťastie, ale majú to sebou mocné spojenca. Znám, že sme dorazili. Dorazili sme. Výborne. Už nás privítala pani Jozefa. Hore, Áno, no? dobre. takto, nie opačne. Áno. Dobre, rozumieme. No, to bola tá pani. taká Tam sú sprchy, a to, to je naša chatica. <coughs> no, výborne. Tak sme sa pomaly nasťahovali. Dokumentarista? Áno, áno sa podávajú všetky veci. ešte si zažijeme pioniersky tábor ako naši rodičia? Presne tak. Dostali sme aj bomba trička a bundy. Luxus. Je to super. Áno. máme také krásne zrte. Zrti... Tu je naša krásna kuchyňa, trojplatnička. Wow. História. Wow, A tu sú aj nejaké... máme, dokonca aj okienko z kuchynky, no, bomba, toto je luxus, máme strúhadlo, wow! Prvý člen našej naše výpravy je Sisa, <laughs> ďalší člen je Adam, jediný chlap slovenskej výpravy. <laughs> <laughs> si A ďalej tu máme najskoršie príždíci. Máme tu Klaudiu. Áno, áno. Áno, a ešte Vero... Veronika. Počka, Veronika, dobre, super. Ja som strašná na mňa. Ja si už teraz nepamätám vás. v pohode. Toto bolo naše sídlo, naša základňa, naša pevnosť. No, no dobre, koniec randy, ideme na vec. Ráno sme raňajkovali von pri potoku. Následne sme išli hľadať centrálu. Celý čas nás vozila tlustá kačica, ktorej spätne ďakujem a jej ešte veľa nalietaných kilometrov. Navigáciu sme mali značky SISA, ktorú odporúča 10 z 10 stratencov. V centre edukácii nás čakala nadúpaná začiatková prezentácia o Tatranskom parku na Rodovom. Potom po nás prišiel Darius a zobral nás na naše pracovné stanovište. Hej, a vybavenie, a vždycky by si mal potom... Ďal, ďalšia postava. No, dostali sme na prácu vyčistiť toto všetko od takýchto... takýchto vecí. Ako vidno, ide nám to úžasne. a veľmi nás to Áno, je to psychický relax. Sme veľmi produktívni a užitoční členovia tejto spoločnosti to znie jak totálne propagandistické. Už máme hotovo. Ako sa cítite? Čo ešte? bola len do obed našich tam. Vyčistili sme otá, toto všetko, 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 všetko. Až tam. Po obede sa naši inžinieri pustili do stavby tienidla. No, môžete povedať, čo to robíte akurát? Čo je to úplne neviem. <laughs> prístrešok je proti vlastne slnku. Nie, je to chcú dlhý dní môžuť pripomáhať. Pat a ma vymysleli úžasný prístrešok, aby nám nesvietilo slničko. Takto. Rozhodli sme sa, že večer budeme opekať. A tam sme ale videli iba sporadicky, lebo... ...sa tu trápi s bakalárkou. Už obvolal 40 ľudí. <laughs> Ale aspoň máme číslo na to. Áno. Nebezajúce. Si sa mu verne pomáha. Robia, robia čo môžu. Držíme mu palce. No a my sme sa pustili do ohňa. Snaha bola, no keď ohník konečne horel, pustili sme sa do opekania. Vymysleli sme si vlastnú trúbu, robíme mesko, peci. Toto je jeden spôsob, ktorý je nudný, toto je druhý. Robíme ho na kameni a na vrchu sú uhlíky, veľmi dvoviselné. Tuto je hlavný šéf-kuchár. ali tá kuchára. Mmm, meso na kameni. Ó. Oh. Oh. Tak toto to už je také, že úplne urobené. Vidíte, opečel v luxu v maške. Dnes vyrážame na horu Giewont, ikonu Zakopaného. Dostali sme voľno kvôli zlému počasu, čo je podľa mňa ideálna túru v Tatrách. Máme so sebou aj polské posily z vedlejšej chatky. Takže, let's adventure begin! <laughs> sme tu prvé. Ideme na... Ideme na ideme na Gievond. Naši kamoši ešte neprišli. To jak ak už jesteš, to môžeme ísť. Čauko. Tak jak na každej vyťačce. Ostatnia osoba prišla, môžeme ísť. Okay. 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 Aká bola cesta? Easy. Rahučka úplne. No, dobre, no, dobre. Počkáte nás. <laughs> Poľké cesty sa od nás oddelili Adamúzu a Sisa. My ostatné sme stále verili v priazeň počasia a pokračovali sme hore. Šlapalo sa nám veľmi dobre, no aspoň mne, lebo som babám vždy zdrehla. No a nakoniec sme sa stretli až pod jevontom. To je Gevont. Tam vyzerá to, že predpoveď vyšla. Pretože je koľko? Je 11:45. No. Keby 15 minút, tak teda by som aj išla hore, ale nejdem. Ale tu Ahoj! to naprawdę krasnie. Aha! Sei w niebi! Idę tu super. Hej. Ale już nie władzę. To... Wikon twojego życia? To no nie. Ale... <laughs> <laughs> Wikon moich 20. roku. <laughs> nie chcę być z a nikt nie, ch nie chce być ze mną. To jest smutne. się ty miał rozum. <laughs> no bardzo, bardzo przyjemnie się szło, bardzo fajne towarzystwo, ale nie idziemy na górę. No. Góra poczeka. I po <laughs> žiadne. Krásny. Wow. Najkrajší Pozdravujeme Adama a Sisu. o toto ste prišli, vidíte? O tento výhľad. O toto. Pokažem ten výhľad. Pozerajte. Na kostarickom pobreží mne neprší a nesneží sa tancovalo do rána, keď bral si kokos, banán a svadobným hosťom príboj spieval. Jeden z nich chytil očný pievan A koľko s zabrali Aké sú kraje, také mravy Cesta dole bola dosť strmá a mokré skaly nás moc nešetrili. Miestami sme museli zapájať všetky štyri končatiny a vyzeralo to ako horolezecký zostup. Nad nami sa týčili majestátne hory a nádherná príroda. Po strmine následoval les a dlhá lúka. Ako sa cítiš? unavenie. Zatiaľ, čo my sme bojovali s drsnou prírodou, na chatke sa uslovne pracovalo. Varila sa káva pre ucholaky. Varila sa aj deliciózna večera. A dokonca aj nečakané prekvapenie. Unavené a zmoknuté ako kurí sme nakoniec prišli k ceste. Tam sa nám podarilo stopnúť jednu milú pani, ktorá nás zaviezla až domov. A krásny deň bol za nami. v exceli Aj pod tlakom som veselý Ze sviatky robíme bez príplatku S vodičákom skupiny B Električenku na MHD Pasívne ovládam strojopis Či Nechaj takto je Paolo, aby to vyzeralo naturálne Zamestnaj ma Zamestnaj ma Máme obednú pauzu Dneska zase čistíme Včera sme mali voľno Cześć! No a tu sme sa takto rozložili, všetkých tu odháňame o teľ, to nikto sa sem neodváži. Zaujímavý obed, uvidíme, aký bude, isto úžasný. Dobrú chuť, panstvo. Už až to tu toto robiť, veríme, že zajtra toto robiť nebudeme. Pracovná šikta za nami a my sme sa vybrali na výlet do doliny Koščeliskej. Ideme proti prúdu mocnej rieky turistov a dej trochu doprava, pod nám ide výprava. Bůh. tentokrát to dobře dopadlo. Zahrála si jen turistům hrozné divadlo. Co bychom se báli na prachovské skály? Dudlaj, dudlaj, dá. Vrung, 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 dodáj. Vidíš, um, na To je Našli sme si krásny stupáčik, ktorý akorátne absolvujeme. Chceme sa dostať až do nejakej jaskyne. Takže uvidíme, či pochodíme, alebo nie. Ó, Ideme do takejto diery. Možno sa už nikdy nevrátime ale je tu krásne. Za nami ide Ujko. Expedition. Prírodovedecká fakulta.

Zase opekáme, postavili sme príštrešok proti ohňu, teda proti dažďu, <lým významenie> ale neprší, ale za chvíľku začne. aby no, sme oh. A ja mám podezrení, že se Zeku ako míča, když do nej niekto kvotne odkutálí sebe preč. Môžeme skúsiť. No, krásny deň bol, výborné. Ideme jesť. Sláva. Ďalší deň bol tiež na pohodu, ale neboli by sme to my, keby že si zase niečo nevyslíme. ...dnes dělá čtyři stovky všechny cukráčky z celé republiky. Na neho dělají sladonké cukrbliky a on im za odmenu zpívá za a znovu. Tuhle okay. tu... ...cukrikovo sáru... ...ty... Mňam, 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 to je dobrota. ...dokon... niekto? Tam? Je... Yeah. Takzvaný život s Zakopanom. Čo? Zakopané? To akože ma chcú niekde zakopať? Dobre, kľud. Nádych, výdych. Diplomácia je cesta. Čo ty tu? Je, ahoj, dvojnožec. Čo ty dvojnožec? Ja som... A čo stráčila je to tu, alebo... Alebo tu, alebo... Alebo je to tam? Myslíte, že príde aj ten jeleň? Môj starý, oh, ten je ešte hen doma, tam rýchme, on oh, nepríde asi ani. Oh, čo som to chcela? A oh, tu sa poškrabať, oh, no to je dobre, to je dobre. Eh, a, už som na to prišla, sú úplne A, bože, a, ah, skoro som si oko prichladím, ja odtiaľ to preč. Už si môžem robiť, čo chce. Máme tu pomocničku. Čo to odo mňa chce? Pomočiť sa? Ale oh, veď už nie som vystrašená. Ja už som ich prepukla. Je tu ďalší Valentír. Á, to už viem, čo je. To je po polsky. Ona chce, aby som pracovala. Ale ja nie som žiadny kvoň. Som socha. Nehybná socha. Po mnohých metkoch sme konečne dostali prácu snov. Ideme zbierať odpadky. <laughs> Ideme na túru do doliny Koščelízkej a uvidíme, kam to povedie. Túra to bola ako na Baranec a mali sme dokonca aj svojich spolušlapačov. Jeden bol takýto strapatý. Známa tvár. Máš poklad? Že ste vatrpaslík. Bradu na to máš. Ide Kleury. Veď to už, aha, čo by kameňom dohodil? Idem skúsiť dohodiť. Dobrá, môžeš. môžeš? Dobre, však poďme rovno ďalej. No určite. Čiže teraz sme stáli. Tam je to? Tam sme skoro boli. Áno, a vtedy tam bol ešte väčší mrak. Presne tak. Tohto ročný cieľ naučiť sa všetko od A v tomto sedle sme sa poskromne naobedovali. Veronika však trpela a ešte teraz dávam klobúk dole za jej výkon. S Adamom a Klaudiou sme vyšli až na Čiemniak. Tam je Bystra a Klin. Klin. je v mrakoch. No ideme, tam hore. A papi sú dole. A sme prišli. O, to sme pekne nastúpali. Gratulujem aj Klaudii, že si splnila sen a zdolala horu, ktorá mala nad 2000 metrov. To je matko. No a teraz si už iba užívajte zábery. Ok, ideme ďalej. Dneska je všetko posledný krát. Ideme o deň skôr domov, lebo prší a je škaredo. Ideme domov.